sorpresa. Non sai. Io mi ho detto noi, mi sempre detto tra su noi. Tak toto dopadne, keď nemáte hotel ani nič a prší. Takže my sme práve prišli do Boloni a už sme aj ubytovaní u takého otmana, ktorého som spoznala cez Couchsurfing a ukážem vám výhľad sekundičku. Nachystali, vychystali, oddychli, naraňajkovali, otman nám prichystal raňajky, čo bolo neho strašne zlaté. A teraz ideme do mesta. Čakaj, miestna babička. Kaluba. Babička vo vlogu. Po 3500 miliónov sme vyšli na túto vyhliadku, ale akože stojí to za to. To mám za bližšie závery, ale tie schody, vidíte to na tvrdé, na mokrom tričku, nás zabili na totálku, ale stojí to za to. Obede. A teraz ideme všade kade, ale všetko všade. Ja točím! Všade všetko. Myslím, že ti rozumie? Je zatvorené. Latočíren! Nikto ma to nenechá točiť, ja to serem. Proste, vidíte? Vidíte? Všetko všade je zatvorené. Už neviem, koľkokrát som povedala všetko všade, ale proste všetko všade. Spaghetti, pizza pasta, you know! Yeah!
Konko Jolanda. To bude skvelý začiatok videa. Ne, nejsem ti Konko Jolanda. Je cikanka. No dobré, ale k veci. My sme konečne prišli do Florencie. Aj. Je to tu najviac, najviac. Buongiorno, Bella. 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 Je to strašne ťažké. Čakaj. No a budeme tu ešte také 2,5 hodinky a potom ideme do... Pise. Teraz sme ešte najviac odpadli, ideme si random uličkou a zrazu, počkajte. Táto budova, dávam tam potom bližšie závery, ale chápete to proste? Som sa zamilovala do Florencie a tu sme tu len úplne krátučko proste. Katka, na čo si hrdá? Čo robíš? Objemám ti chrbát.
Prečo mi máme váš chrbát? Lebo si spletená jak prasť. Nedávame to s tými kuframi v tomto teple, vôbec zle. Škoda, že nemôžeme ísť na tú vežu, lebo máme kufre a tak nevadí, prídeme niekedy inokedy. My sme sa asi rozložili tam na schodoch niekde, by sme tam chcípli numero a meno. A meno, vemeno. Ale nie, nachádzame sa v takej botanickej záhrade a pýtali sme si od typka vodu, lebo polieval kvety a boli sme strašne smedné, že či je pitná. On taký, že není, ale že dá nám vnútri nejakú vodu, tak nám dal vnútri, ešte sme si sadli a rozprávali sa. The point is... OK, dostaň sa k tomu, Katka, že bolo by fajn. Že proste on nás už dával dokopy s jeho synom, no ja mám syna, Albert Sutrinko, že keď si im budete povestiť, že vás posiela Massimo, neviem aký. Rovno aj proste, že je prachať, že je doktor. Že doktor, on je pekný, pekný. A my máme, OK. No, len chcem povedať, že nevšimajte svoju výzvu po prvé, ale to je nepodstatné. Ale po druhé, nechajte si nejakú rezervu na cestu späť, keď plánujete spontánny výlet, lebo zostaňte v tom meste, kde ste, proste začnite brigádovať, začnite tu žiť a budete sa mať čo najlepšie, lebo proste o tom je život. Keď sa mi chce vyjebať, no tak vy s tým vyjebte ešte viac. Ja som nechcela nadávať pred mojimi divákmi. Ja viem, sorry. Musíš to vypípať, no. Ja to ešte neviem vypípať. Ja, sorry. No ale podstatné je, že teraz hľadáme možné spôsoby, ako sa z Talianska dostať domov. Bez toho, aby sme platili 100 eur, nechceme sa to dávať úplne veľa, lebo ani nemáme čo v podstate. Nemáme čo dávať. My si s nemám iba seba, môžeme dávať, nič iné. Kašlem na to, no. Tak pozeráme BlaBlaCar, to je super aplikácia. Alebo Stop, to je super možnosť. Pre nás teraz. Najlepšia možnosť, aká môže byť. Lebo vlak stojí 100 eur, to je veľa. To je to až viac veľa. A podľa mňa, my sme už v takej situácii, že nejaký nevidiaci bude sedieť za volantom a ideš do Bratislavy, alebo to viete, a okej, okay, poďme. Ste, ľudne. To som nepochopila, ale nevadí. No proste, nevidiaci by si išla. Ja, áno. Zoferuje nejaký nevidiaci a tým vedľa, ahoj, ideš do Bratislavy, no poď poj. Budem ťa navigovať. My sme konečne prišli do Via Reggio a zistili sme, že nemáme kde prespať, tak proste také socky hľadáme Wi-Fi, lebo už ani jedna nemá internet. A budeme dúfať, že nám niekto odpíše na couchsurfingu a keď nie, tak asi budeme spať na pláži, alebo neviem. Tak toto dopadne, keď nemáte hotel ani nič a prší. Ste tu opretí o random budovku pri smetiach a čekáte, kým presne pršať, aby ste mohli ísť na hlavnú stanicu sa skovať. Ale pôvodný plán bol dosť dobrý, byť na pláži, mať nočné kúpanie a všetko, to bolo úplne super, ale teraz počasí si ono povie... Ono všetko môže, proste ja s ňou takto ako taký otrok idem, chápete, všade s ňou chodím a ona za všetko môže, že na čo chceš ísť na hotel, veď nepoďme, chápete, ona... Viete čo, ona tak klame, až sa jej z hlavy parí. Vôbec, vidíte niečo, že by sa mi zdiekať a parí? Áno, vidíš, že... Non più drai farfalloni amoroso, notte giorno di torno girano, delle belle trovando al riposo, ma ci sento a toncino d'amore, delle belle trovando al riposo. Taki menší refresh,
po 3 hodinách spánku na stanici vo Via Regio sme prišli ráno do Luky a teraz čakáme, kým bude konečne 12 hodín, aby sme sa mohli ubytovať na hotel a vyspať sa. Ale zistili sme, že kebyže tu nevrtajú na stanici a nehlásia tie blbosti, tak by sme sa úplne pohodlne vyspali aj tuto, lebo majú také super pohodlné lavičky. Ono to tam nasilo, tak non-stop za sebou každú sekundu hlásilo. To a strašne vrtajú. Hej, takže tak. My sme na hoteli v Luka. A teraz ideme v nejaký reštík, tak dúfam, že to nejaká blízko bude. Keďže je to v ríti sveta, ale to je tak, keď vyberáte najlacnejšie hotely. To by som nebola ja, keby nedotáčam outro po 2 mesiacoch. Naša cesta z Talianska domov dopadla tak, že sme išli stopom z Bolone do Firence a neviem ako, ale podarilo sa nám stopnúť nejakého takého vojaka s modrými očami. Anyway, keďže sme nemali veľa času stopovať, tak sme sa predsa len rozhodli, že si kúpime lístok na autobus a z Firence domov na nás to stalo 45 eur Flixbusom. Tak to skončila naša cesta. A teraz by som mala povedať niečo také, ako ak sa vám video páčilo, toto je tak divné, môžete dať like a po prípade dať odber. A ja sa s vami lúčim, cítim sa divne.